Vy ste ich mali prinútiť, aby svoj dlh zaplatili. Keď vy ste im povolili trvalý pobyt u vás, oni aj keď bývajú inde, takisto produkujú smeti a neplatia nás. Ja som povedal, že žiadosť to je moje, nie synu. Syna to nefiguruje, nikto iný, len ja dcera. Prosím? To je darmo, ale keď tam máte natrvalý pobyt prihlásených ľudí, vy zodpovedáte za tú nehnuteľnosť, vy zodpovedáte za vyplatenie týchto daňových rádov. Počúvaj, to je presne tak, jak moja dcera je pri svokre prihlásená v Moldave a tam musím platiť za smena do ženy. To je presne to isté. Po zákone na každého. Zákone zástavy hospodárenia obce nám hovoria o tom, že musia byť vyplatené všetko poslušnosť voči obci. Áno, ja som vás vyzval, aby ste vyplatili, lebo vy ste najprv nezaplatili vy ako žiadatelia. Takže to ste vyrovnali, to je v poriadku. Prosím? Ja som žiadateľ, dcera. No však? No, my máme svoje poriadky. Vy máte svoje poriadky. Ale tí ostatní, ktorí sú u vás nahlásení, tak tí neplatia za smetie. A sú u vás nahlásení. A my teraz ideme, fakticky je to také, ako keby u vás bývali. Dobre, všetci zajtra svoje poriadky, aj smeťu zajtra ráno. Ale prečo stále my musíme vyzývať a upozorňovať? Toto je vaša povinnosť. Vy si sledovať, to je tak, ako keď prídu ľudia na aktivačné, že joj, tam ma vyčiarkli, lebo som sa nebol hlásiť, lebo mne Danka nepovedala. Hej, tu si ľudia musia všetky tieto záležitosti sledovať sami. Nie, my máme sledovať za vás. Ale oni už dospeli, má svoju rodinu. No práve preto, že je dospelý a že má svoju rodinu, práve na to uvedomili. On má svoj dom. Ale tam je prihlásený u vás. U vás je prihlásený.